Ahojte a vítajte pri novom videu. Ja som Kara, toto je moja kamoška a dneska budeme otvárať tento mystery box Halloween. Viem. Podľa mňa je to guma, ale ona hovorí, že to není guma. Takže ja by som asi najviac chcela tú mačičku alebo toho jak sa to volá? Spider. Áno, pamätám. Dobre. Ja týchto dvoch mám, takže chcem toto alebo toto. Takže ideme. A som Pomoc. Ešte zletím dole. Pomoc. OK. Dáme tu balíček. Moja kamarátka si teraz robí fotku, takže jej umyslíte. Neviem to otvoriť. OK, podľa mňa... Spidera! Ja som ho chcela. Je to ona, alebo... To vyzerá strašne cute. Ešte ja mám Spidera. Škoda. Ale... Moje Spidera. Musím to dať. Dobre. Mám dvoch Spiderov, čo? Môžeš to dať nejakému... Dobre, kto odoberie moju kamarátku, povedz kanál svoj. Jari hrá s veľkým, ale s veľkým. Tak dostane tohoto Spidera. Potom mi zadarmo. napíšte. Ale iba tí, čo sú... Subscribenutí. A potom napíšte mi, alebo dajte like, že chcete toto. Ajde.